Sa chcela spýtať, v čom budem zajtra variť. No to už je na vás. Ale v čom? Prečo v čom? Lebo tam nie sú hrnce normálne. Sú tam. V tom sa nedá variť. Tak vám poviem, keď moja žena zná naváriť, tak dokážete aj vy. A vy ste tu o čeho prišli? Neumyť ich? Mano piča, genio, fuck me! Mano fuck me! A teraz... A teraz akože ja to tu mám takto strpeť? Fuck me, fuck so, I'm a true man! Mano fuck ten, mano repeat, dobre? Bring as regulares, até arteriais. Diz cenas, de efrair, de kraskis, de eulais. Astatora, Patali, Poltori, Nosišli, Zezoli. Išli sme do Spiskej, do bordelu. Ja som sedel vzadu. Na Rafali sme, no. Čo dostali sme šmík? Šofer mal 2,5 promile. Ne, pil si? Ja som pil. Nič nevystrívem! Proste tu už nevrací autovo. Úplne dať sa obední, hej, zoberie nožik, pichne buď do mňa, budú... Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič, absolútne. Uši, jak má kon a červené má oči. Myslím si, že to je nejaký zlobor to bude asi, alebo ja neznám ty veky. Aj so ženou sa takto svojou správaš? Hoši, nedelejte za sebe šupami. Dajte mi niečo najísť a idem spať. Motherfucker, mate, why fish is song? Shoot me, I'm a baby, I'm in the swamp. Shoot me, I'm a man, I'm a fuck gone. I tell her. Nie, koniec. Pravidla cez do mne neprejdú. Koniec. A vodič bol za volantom, ne? Celú cestu prešiel do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. Nič mu není, otraz mozgu má. Tu asi vyletel, chalan. Tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto. Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. 4 plus 5. 2 raz nás otočilo, psovi nič. Pes je tu. A ďakujeme Cigóňovi, dedine, ste pomohali. No, boli sme tam pomáhať a prišli sme dole. Cigóni pomohali. Kričala. A ja som bola ešte jeden chlap a išli sme tam a tak. A naučíš ich plávať. To sú moje podmienky, ostatné si povieme, chcem, aby sa dodržali, pokiaľ ja odtiaľto neodídem. Jakov, ja by som tak nerobil, jak vy. Ale prečo? Toto skrine tam ostane, šmíky tam ostanú, veci moje tak ostanú, jak moja žena dala. Keď chce zrobiť takto zmeny, môže to len moja žena v tým bíce a nie nejak. Vy tu a zrobíte zmeny. Nie. Fuck shit, I'm a true me. Money chunky bear. Chill me. Dobre?